decko, môžeš nepracovať. Máš 2 zdravé ruky a tvojou jedinou činnosťou počas dňa je nažrať sa, vysrať sa a hrať sa s telefónom. Ako môžeš zneužívať rodičov? Si doma na prdeli, pretože maminka ti uvarí. Tatínek doniesie domov peniaze a ty dospelé 30-ročné decko si sedíš doma a leštíš bambus. Večer s kamarátmi mamka ti dá 10 eur na pivko. Toto je čo za chorú dobu? Aby 30-ročný chumaj zneužíval svojich 60-ročných rodičov, namiesto toho, aby išiel, zarujú prachy a pomohol rodičom, pretože celý život ti utierali riť. Milá mama, ak máš doma takéhoto smraďocha, vyhoď ho z domu. Je dospelý do 18 rokov. Prečo 12 rokov platíš z jeho život? Má 2 zdravé ruky, dokáže peniaze zarobiť. Teba sa niekto pýtal? Pýtal sa teba niekto? Či ty chceš sa starať? Nie. V momente, keď má 18 rokov, neštuduje. Ahoj. Ak študuje, budí stredná škola, ale dá sa brigádovať. Vysoká škola, prečo nemôže brigádovať? Kopec študentov brigáduje aj počas vysokej školy. Dneska sú také spôsoby, že neexistuje nemoc nájsť si prácu, pretože kto chce, si nájde.